Tohto. Nie, to je siete, ale toho dole. Jo. Keď uvidíte nejaký zelený, tak veď vnútra. Nebo ťa vám si rozhľadá. Ty kokso, ako rýchlo ideme, koľkátko. Aha, dobre. Wow! A teraz ideme doprava, tu sú tie kone vpravo. Doprava a tam sú tie kone. Áno, ideme ich pozrieť. Ale veď na bicykli chodím 30. Dobre, viac ako 40 nepôjdeme. Ale mám takú reflexnú vestu. Že 1,5 kilometra nemôžeme zastaviť. To je paradajská výloď. Ako sa to volá, kde sme? Na panvici? Či aké kone? Tak ty mi zavadziaš. Urobiť mi za nemca. Krásne. A jeden je tam čier. Tu ide za nami auto. Poď, nech sa nehambím sám hore. Aj za ďalšie tri. Tak toto je mega. Počkaj. Hov, hov, hov. Hestuje. Ešte je, zaštíkam. Hov, hov. Idú za nami. Hej, majú radi asi. Dobre, môžeme ísť do Míra Máre takto. Takže, šoféruje Tesla. Je auto oproti. Display. Yep. A tu majú jazero. Wow. Jak nás tu vyfúka. Pozri, aká je baterka, ako si tam je baterka. No moja má 65%. A tam sú ďalšie kone. Recenzia Tesly. No môžeš. Monika chce prdieť. To je sračky moje. No a teraz to poriadne vyfúčne. Idem mu zakývať. O, podáči. Som myslel, že nám ide niečo povedať. Môj Monka prdla. Naozaj? Zase to ide za nami. To sa vzlí nahore. Toto je nádherná cesta.